deň. Ja začnem trošku takým prieskumom. Kto z vás mi rozumie, keď poviem toto? You've been an excellent audience so far. Tak ako to vidím celkom väčšina. A kto z vás mi rozumie, keď poviem toto? Nem könnyű beszélni egy nagy közönség előtt. Oveľa menej ľudí. Tí z vás, to more rúk, ktoré sa zdvihlo, keď som povedala niečo po anglicky, ktorí z vás sa naučili angličtinu ako cudzí jazyk? Opäť more rúk. A kto z tých pár, čo zdvihli ruku a rozumeli maďarčine, sa ju naučilo tiež ako cudzí jazyk? Nevidím ani jednu ruku. Sú jazyky, ktoré vám otvárajú svet. Práve ako tá angličtina. Sprístupňuje vám medzinárodné fóra. Otvára vám cesty k vzdelaniu. Pomáha vám s nájdením si dobrej práce. Možno vám prináša peniaze. A potom sú jazyky, ktoré otvárajú 13. komnaty. Jazyky, ktoré môžu sprístupňovať poklady. Možno ako v tých rozprávkach. Takým jazykom môže byť aj maďarčina, ale môžu to byť aj iné jazyky. Jazyky našich susedov, alebo jazyky vzdialených svetov. Ja dnes budem hovoriť o tom, ako som sa naučila po maďarsky. Ako mi to zmenilo život a vôbec, čo mi to prinieslo. A pre mňa sa to začalo ako taký pubertálny vzdor a skončilo sa to ako seriózny pracovný nástroj. Začneme teda tou minulosťou, pretože maďarčina je pre mňa zároveň jazykom stratenej minulosti a takej lákavej budúcnosti. Takže poďme do tej minulosti. A nikoho z tohto obrázku som naživo nestretla. Ak nerátame starú tržnicu v pozadí, vďaka nej vlastne len viem, že tento obrázok je z Bratislavy, pretože sú na ňom dva nápisy, maďarský a nemecký, a to by mohlo byť možno v hociakom stredoeurópskom meste v tomto období. No tí ľudia sú moji predkovia. V strede je môj starý otec Béla, okolo neho moje pratety, čiže jeho sestry, Gizi, Fifi a Manci, a Mancin manžel Šamu. Títo ľudia prežili svoju mladosť v medzivojnovej Bratislave, ktorá bola viacjazyčná. Pre nich bolo úplne bežné hovoriť denne po maďarsky a po nemecky, neskôr sa naučili aj po slovensky, a pokiaľ viem, tak po anglicky nevedeli. Ak dnes po nich nachádzam nejaké rodinné pamiatky, sú väčšinou zamknuté v jazyku. Môj otec, to je ten chlapček v kočíku vľavo, tak on už vyrastal v povojnovej Bratislave, ale tiež stále vyrastal vo viacjazyčnej rodine. Doma hovorili najmä po maďarsky, trošku po nemecky a po slovensky začal hovoriť viac, až keď chodil do školy. No, slovenčina si ho tak získala, až sa stal neskôr slovenským komikom a spisovateľom a dnes sa dokonca o ňom musia učiť deti v škole, dokonca je súčasťou maturitnej otázky. Čo je síce super, ale maďarčina sa z našej rodiny v tomto období úplne vytratila. Tá tradícia sa pretrhla. Ja, a teraz hovorím o tom dievčatku v tej bugine na druhom obrázku, ja som vyrastala v jednojazyčnom prostredí v postkomunistickej Bratislave. Maďarčinu som počúvala maximálne tak pred Vianocami, keď sa moji rodičia rozprávali o niečom, čomu sme s bratom nemali rozumieť. No a potom na mňa prišla puberta. To vidíte na tomto obrázku podľa môjho účesu, oblečenia, ale aj určitej dychtivosti. Ja som totiž bola taká rebelantská bifloška. Ja som veľmi chcela všetko vedieť, všetko poznať a učila som sa nadšene po anglicky, po nemecky, trochu po francúzsky, zaflirtovala som si s latinčinou a potom som si teda povedala, že prečo nie, nezačať aj s tou maďarčinou. Mala som rôzne sny. Vysnívala som si, ako budem chodiť do maďarskej spoločnosti a všetci budú ohúrení mojou znalosťou. Potom som si vysnívala, že budem čítať množstvo maďarských kníh, budem chodiť do maďarských divadiel a kín. A mala som proste samé takto intelektuálne sny. Vtedy mi ani nenapadlo, že by som mohla snívať o nejakom maďarskom fúzatom princovi na bielom koni. Možno preto, že hipstery vtedy ešte neboli v móde. No, a tak som si povedala, že dobre, pustím sa do tej maďarčiny. No, bola to však dlhá cesta, pretože maďarčina je trochu ako Rubiková kocka. V každej vete musíte správne poskladať všetky prípony a predpony. No a preto nečudo, že túto hračku vymyslel Maďar. Myslím, že som to pochopila. Keď sa začnete učiť po maďarsky, tak to vyzerá, keď to niekomu oznámite, ako na tomto obrázku. Vlastne sa stane z vás taká nepochopená hrdinka. Ale keďže som vtedy bola puberťačka, tak vlastne ten pocit
tej nepochopenosti bol úplne bežný, tak mi to neprekážalo a išla som do toho. A najprv som sa učila po maďarsky s takou našou známou, starou prešporáčkou. Čítali sme si spolu tieto Andersenové rozprávky, vydanie ešte po mojom starom otcovi z maminej strany. No a naučila som sa skvelé slova, napríklad lotakaro, čo je prikryvka na koňa, alebo, alebo diderega hidektul, čo znamená trias sa od zimy. No, lenže hovoriť po maďarsky som sa nenaučila. Tak som musela začať chodiť na normálne kurzy maďarčiny do Maďarského inštitútu. Už vtedy to bolo tak, že neexistovali kurzy pre deti alebo mládež, takže som chodila s dospelými, čo mi neprekážalo. No a tam na jednej z prvých hodín ukázali takýto graf, že vraj by nás neodradili hneď od tej maďarčiny. Ide o to, že je to také porovnanie, hej? Že ako sa cítite, keď sa učíte po maďarsky v porovnaní s nejakými inými germánskymi, románskymi jazykmi, keď váš materinský jazyk je nejaký slovanský. Čiže v angličtine to možno aj poznáte, že po pár hodinách už hovoríte gramaticky správne vety, po pár týždňoch alebo mesiacoch už máte pocit, že sa dohovoríte. No a až možno oveľa neskôr si uvedomíte, aká je tá angličtina v skutočnosti komplexná. S maďarčinou je to presne naopak, že proste pol roka nedáte gramatickú vetu, tak 2 roky a potom zistíte, že OK, tak plynulo sa s niekým porozprávam, ale potom zrazu nastane ten bod zlomu a vytriskne to z vás a potom už hovoríte také slova, že ani neviete, či existujú, pozriete si to v slovníku a naozaj sú. Takže proste stojí to za to vydržať, aj keď to neľahké. Ukážem to ešte na takom ľahkom príklade. Hej, v angličtine už po pár hodinách úplne s prehľadom hovoríte I love your dog, do you like eating? Konverzačné témy. No a pri týchto istých vetách po maďarsky sereta ma kuťádat, serec enni, potrebujete ovládať už predmetové a podmetové časovanie, privlastňovacie prípony a samozrejme uhorku. Uhorka je úplne základná pomôcka, keď sa učíte po maďarsky. A nebojte sa, nemusíte si ju nikam strkať. To nie je to ako s tým horúcim zemiakom v angličtine, že aby ste mali lepšiu výslovnosť. Nie. V maďarčine funguje samohláskova zhoda. Ako som už spomínala, je tam veľmi veľa prípon a tie fungujú podľa samohláskovej zhody. No a zhodou okolností uhorka, čiže po maďarsky uborka, obsahuje hlboké samohlásky. Takže keď nejaké slovo obsahuje také samohlásky ako toto slovo, tak viete, ako tam máte dať príponu. Približne, no. Skvelá pomôcka, nie? No. Takže keď som zvládla to základné uhorkové pravidlo, vydala som sa na taký dlhší študijný pobyt do Budapešti a tam to naozaj teda kliklo a naozaj som začala plynulo hovoriť po maďarsky. No ale neobyšlo sa to bez nejakých trapasov, to je logické. Napríklad jeden z mojich najhorších trapasov je, keď som si vypýtala na miesto hroznového chlpatý čaj, lebo som si pomylila sojlež a sojrež. No ale dávala som si veľký pozor na dve slova, aby som si ich nepomylila. Sú to slova serelu a seretu, pretože jedno znamená opravár a druhé milenec. To si nechcete pomýliť. No, ale keď už som pri tých milencoch, tak musím sa vám priznať, že to učenie sa maďarčiny sa mi trošku vymklo z rúk. A keďže dnes chcem byť úprimná a vlastne ukázať vám, čo všetko to učenie sa jazyka môže priniesť, tak vôbec som nečakala, že čo sa vlastne stane, keď sa vrátim späť na Slovensko, už s tou relatívne plynulou maďarčinou. No a stalo sa to, že som sa stala takou zvláštnou kuriozitou medzi Maďarmi na Slovensku. Normálne ma začali oslovovať s ponukami na rozhovor do rôznych médií. Ocitla som sa na titulke zrazu. Natočili sa o mne zo pár dokumentárnych filmov. No a že vraj... Vraj je to úplne nešlychané, aby sa Slovenka naučila po maďarsky. No a mne to nebolo úplne pohodlné v tejto pozícii, tak som rýchlo musela niečo vymyslieť a motivovať ďalších ľudí zo Slovenska, aby sa naučili po maďarsky, aby som v tom nebola sama. No a tak som vymyslela takú teóriu, že maďarčina je najsexy jazyk na svete. A mala som to podložené vlastne takou opäť teóriou maďarských samohlások, ich výslovnosti a vytrenovanosti maďarských pier na boskávanie. No, ale to samozrejme nie je tak jediné, čo môže ľudí nejak inšpirovať. Tak spolu s kamarátkami a kolegyňami sme tiež založili občianske združenie, kde sme iniciovali také stretnutia ľudí
maďarskej a slovenskej národnosti zo Slovenska, lebo sme zistili, že často majú predsudky voči tým svojim jazykom a mysleli sme si, že tie stretnutia by mohli pomôcť k tomu, aby sa odvážili teda učiť jazyk jeden druhého. No a takto pri tých stretnutiach, ako to už býva, sa to opäť trošku vymklo z rúk. Ale mohli by sme to tentokrát nazvať ako nejaký ďalší nečakaný životný bonus, ktorý mi maďarčina priniesla, a to je môj manžel. Táto svadba však stopla definitívne všetky moje ambície zistiť, či sa lepšie boskávajú Maďari alebo Slováci. Ale to samozrejme nevadí, pretože na takýto nejaký výskum by som asi ťažko získala financovanie. Takže odteraz sa venujem v práci už len serióznym otázkam dvojjazyčnosti. Ako vidíte, tá realita vlastne ďaleko predčila všetky moje pubertálne sny o používaní maďarčiny. Keď si to opäť tak porovnáme, tak za 86 rokov a 3 generácie sa v našej rodine maďarčina úplne stratila a potom znova našla. Vyžadovalo to nemalé úsilie, ale prinieslo to teda obrovské životné bonusy. Dnes tú maďarčinu používam v práci, pri zábave a samozrejme v rodine. Tento príbeh, ktorý som porozprávala, je možno niečom individuálny, ale priestor na podobné príbehy je všade okolo nás. Už len keď sa pozrieme na viacjazyčnú históriu miest Slovenska, tak na rôznych povalách sa ešte môžu nachádzať rôzne rodinné pamiatky zakliaté do jazykov. Či už to bude maďarčina, nemčina, hebrejčina alebo iné jazyky. Nejde však len o tieto historické jazyky. V súčasnosti je okolo nás množstvo nových jazykov, alebo oni nie sú nové, ale k nám na novo prichádzajú, a ktoré sa bežne neučia v jazykových školách. Napríklad táto stará tržnica, ktorá je svedkyňou toho nášho rodinného príbehu, ona sa dnes stáva takým multikultúrnym centrom a pravidelne sa tam stretávajú ľudia iných jazykov, ktorí našli v Bratislave svoj prechodný alebo trvalý domov. A ja si teda myslím, že stojí za to investovať čas a námahu aj do učenia sa takýchto jazykov. Každý môže mať k tomu nejakú inú motiváciu. Pre niekoho to bude naozaj spoznanie vlastnej minulosti, pre niekoho možnosti cestovania, spoznávanie nových ľudí, lepšie kariérne možnosti, alebo dokonca založenie rodiny. No, dôležité je, že jazyky nie sú politikum, alebo nemali by byť politikom, za jazykmi sú príbehy ľudí. Možno, že učiť sa po maďarsky, rómsky, turecky, persky, arabsky nemusí byť na prvý pohľad in, ale môže to naozaj otvárať úplne nové svety. A rozhodne je to dobrodružstvo s nepredvídateľnými následkami. A zároveň sa nemusíme bať, že by sme tým strácali niečo z nášho materinského jazyka. Naopak, keď sa učíme jazyk, ktorý je typovo úplne odlišný, získavame taký nový nadhľad na náš jazyk. Takže otázka môže znieť, že kedy je správny čas začať sa učiť nový netradičný jazyk. Pre niekoho to bude, keď nájde starú kuchársku knihu zamknutú v jazyku po svojej starej mame. Pre niekoho, keď sa zamiluje. Pre niekoho, keď chodí na ihrisko so svojimi deťmi a tie iné deti tam rozprávajú iným jazykom. Alebo pre niekoho to môže byť taký vzdor alebo hnev, keď niečomu nerozumie. A hlavné však je, že ten správny čas je vždy. Aj teraz. Ďakujem vám.